Najhoršie jedlá na vianočnom stole. Sviatočná večera je skúška pre žalúdok. Počas tohto večera urobíme najviac stravovacích chýb. Prvá chyba je mäso so zemiakmi. Bielkoviny a škrob potrebujú inú úroveň kyslosti, žalúdok to nezvláda a už po 1 hodine cítite nadúvanie a ťažobu. Druhá chyba sú šaláty s majonézou. Majonéza v spojení s vajíčkami a mäsom spomaľuje trávenie a tuk so soľou podporujú opuchy a prudké výkyvy tlaku. Tretia chyba sú studené mäsové misy a údeniny. Preťažujú pečeň aj cievy, najmä v kombinácii s alkoholom. Zvyšuje sa hustota krvi a ráno je vyššie riziko bolesti hlavy. Štvrtá chyba sú sladkosti po výdatnej večeri. V črevách spúšťajú kvasenie, krče a na ďalší deň pocit hmly v hlave. Piatá chyba je alkohol s mastným jedlom. Telo nestíha naraz rozkladať alkohol aj tuky. Pečeň dostáva dvojnásobnú záťaž a ráno prídu opuchy, horkosť v ústach a slabosť. Aby ste po hostine netrpeli, pomôžte organizmu zvládnuť sviatočné jedlo správne. My v centre Bolotova odporúčame balzam Bolotova, obnovuje kyslosť, aktivuje enzymy, uvoľňuje ťažobu a pomáha pečeni aj žalúdku zvládnuť aj veľmi bohaté večere. V predvianočnom období som pre vás v centre Bolotova pripravil podrobné odporúčania, ako využiť balzam Bolotova na podporu trávenia a ochranu žalúdka. Napíšte v komentári slovo balzam a ja vám pošlem všetky informácie.